Ktoré oni využívajú aj na zniženie, tam dali tyčky. Bolo troška vlastný gól po mojej chybe, ale to sa stane, aj Maša Dresa sa utne. Ale stále sa opakujem a stále budem. Dneska sme išli pre 3 body. My sme nás nezaujímali, jasné, hra nebola ani ideálna, ale niekedy hráme doma a body nám utekajú. Takže vlastne dobre a body nám utekajú dneska, chváľa Bohu, sme nehrali a nehrali. Igor dneska mu zapasu jeden gól, tie asistencie. Takže... Ďakujem, majte sa.
som teraz mi dal všetko do toho a som to podal. Bolo to také vydrete, ale... A sa povedal, že znovu bolo taký dávny miesto, bolo penálta. Prakticky už sme v 11. minúte vyhrávali 2-0 a bola to pre nás veľká psychická podpora. Tak cítili, že úplne len koniec. Podľa toho golu, ktorý sme nestali. No ale sme to udržali a ostali si bodiem. Jasné. V druhom polčase taká bojovnosť, tak väčšinou sa hralo medzi 16 strany, taká možno nebolo to veľmi pro diváka. To bolo také bojovné, preto aj počasie oni hrali tak agresívnejšie. My sme chceli tvoriť, tak nikdy sa to nedarilo, ale... 3 body po druhom čase, prakticky 5 zápasov bez víťazstva, takže toto je asi taký dobrý doping, nie? Jasne, všetci si tak pocit, že sme konečne vyhrali. Teraz piatok sa naladíme na takú istú formu ako dneska. Ideme teda bude ďalej. Ja som vám trošku, ako ste ešte videl prvý polčas? Prvý polčas taký bol hr. V našej strane, keď sme dali tie dva góly, sme sa potlačili. Mohli mať kľudnejšie. Ale nevadí. Toto ma by ma fakt zaujímalo, to sme s kolegami z Ľudke kritizovali v Osakerskej, že fakt už keď mal čas 2-0, že mal byť kľudný, vyrovnaný, mal byť hrať v pohode. A my sme boli takí nervózni, nešlo nám to, vedeli sme si pracovať čas, žiadnu akciu. Ani sa to točiť, no. Musíme z Ľudce hrať trošku kľudnejšie, podľa hodla aj zadu, vyhrávať si a príde to sám. Dobre, Miňo. Poď si sa kýšať, si kýšať. Ideme, To bude taký dramatický prebeh zápasu ešte. Tak. My sme vtedy, boli sme v euforii, dali sme dva rýchle góly, ktoré nám pomohli. Škoda tej chybičky, ale bez chybiček by nebol ten futbol taký krásny a zaujímavý, takže dali sme dva góly, dostali sme len jeden, takže dôležité tri body, ktoré sme veľmi potrebovali teraz. No opíšte svoj presný zásah, lebo tam bolo taká tlačenica, že ani som nevidel presne, kto, ako padol. Tak neviem, niekto tam dával center z rohu na zadnú tyč. Jose Carrillo to vrátil, no ja som to už tam dotlačil, takže... Každý gól je gól a ten nám pomohol v hre, takže sme veľmi šťastní, že máme tie body. Dneska po prestávke to vyzeralo tak, ako keby ste sa trápili sami so sebou, nie so superom. Tak možno bol problém aj trošku v hlave, ale my sme si povedali v šatni, že hlavné je to dobojovať do víťazného konca, to sa nám podarilo, takže cieľ splnený.